Ja na rozdiel od vás sme odkázaní na to, kto nám pomôže, pretože vy ste si zobrali požičky od oligarchov, od bohatých ľudí. Neviem na základe čoho vám požičali, lebo jedno vám požičal pán prezident Kiska, ktorý je obvinený z daňových podvodov. Druhý vám požičal jeden veľký pán majiteľ veľkého developera bratislavského, jedného z najväčších. Máte požičku od neho a potom aj obrovská sieť obchodu s elektronikou vám požičala. No to by ma zaujímalo, čo týchto oligarchov, bohatých pánov motivovalo k tomu, aby vám požičali peniaze a či im ich teraz nemusíte aj nejakým spôsobom sa za to odmieňať pri výkone svojej politiky. Takže to je ten veľký rozdiel, dobre? Riadne splácame, prečo vám banka nepožičala? Prečo vám požičali bohatí podnikatelia a nie banka? Prečo nie banka?